Milí priatelia, pokračujeme v našom seriáli o jednotlivých mestských častiach Bratislavy. Tento raz do štúdia Pod lupou prijal pozvanie starosta Ružinova, pán Dušan Pekár. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Dám vám takú veľmi zaujímavú otázku, nečakanú, čo nové v Ružinove. V Ružinove je toho veľmi veľa. Záleží od toho, aké je obdobie. Máme pohodoch. Máme pred Vianocami. V Ružinove sme prvý začali robiť adventný Ružinov, čiže tí Ružinovčania, ktorí chcú aj trochu kultúry a pripomenúť si blížiace sa Vianoce, tak budú sa znova stretávať v parku Andreja Hlinku pri zapaľovaní adventných sviečok. A pripravujeme rozpočet mestskej časti spolu s poslancami. To už nie je také zábavné? To nie je zábavné, ale to je zase tá práca, lebo to jedno je tak trochu aj zábava a kultúra. Toto druhé je vlastne také pracovné, že už sme mali dve stretnutia s poslancami k rozpočtu. Ešte sme sa dohodli, že bude tretie. Pripravíme rozpočet, návrh rozpočtu, tak aby sme 12. decembra, keď budeme mať zastupiteľstvo, ho mohli predložiť. A dúfam, že poslanci budú spokojní, lebo sme zapracovali tie ich pripomienky. Ešte nejaké sú. Jasné, nikdy sa nemôže vyhovieť všetkým, alebo nedá sa vyhovieť všetkým, takže nie všetci budeme spokojní, lebo aj ja som musel ustúpiť, aj jednotlivé kluby. Takže verím, že v decembri schválime rozpočet mestskej časti. No a zasa bežná práca, že začali sme v tomto volebnom období zateplovať základné školy. V tomto budeme aj pokračovať, to sme sa dohodli s poslancami. No, takisto boli sme prví v Bratislave, ktorí sme začali kompletne rekonštruovať cesty, vozovky, ktoré sú nám zverené a aj chodníky. Takže toto tiež bola debata s poslancami, ako ešte zrýchliť tempo, tak aby tie cesty boli, bolo ich viac opravených, aby šoféri, ktorí po nich chodia, boli spokojnejší a takisto chodníky a bezbariérové prechody prechodcov. Hovorí sa o Ružinove, že by sa mohla spojiť električková trať z Petržalky, tá Petržalská radiála s Ružinovskou. Je to možné? Je to reálne? Ako to vy vidíte? Je to reálne. Dokonca investor, ktorý prezentoval tento projekt, tak ho bol prezentovať v Ružinove pred Ružinovčanmi, lebo zaviedol som takú tradíciu, že všetky veľké investície, ak je ochotný investor, tak si príde odprezentovať pred verejnosťou aj pred poslancami. Tak sa stalo a boli tam mnohé pripomienky. Ja hovorím, že kolajová doprava je rýchlejšia, komfortnejšia pre obyvateľov a tým, že spojíme Petržalku, respektíve Šafárikovo námestie aj s Ružinovskou radiálou, tak umožníme Ružinovčanom, aby sa rýchlejšie dostali do centra mesta alebo dokonca až do Petržalky. Investor to chce zaplatiť zo svojich peňazí, to je tiež ďalšie pozitívum. Veľká debata je o poplatku za rozvoj, alebo teda novela alebo nový zákon a potom všeobecne záväzné nariadenia obcí, ktorým sme išli na tú maximálnu hranicu 35 eur za meter štvorcový, ale tu je tá debata v tom, že investor chce, aby sa vyňal z tohto poplatku a to už je na debatu rozhodnutie vlády, ale veľká debata je aj v mestských častiach, aj v Ružinove, ale aj v hlavnom meste. Čiže vy si myslíte, že keby tá električková trať bola, že sa istým spôsobom vyriešia tie každodenné zápchy? Napríklad? Ja si myslím, že nie okamžite, pretože ľudí treba presvedčiť, že mestská hromadná doprava funguje, funguje dobre, ide pravidelne, je komfortná a je pohodlnejšia ako ísť autom do centra. Takže ja si myslím, že časom by to pomohlo, minimálne pomohlo doprave v Bratislave. Tie nejaké pripomienky alebo negatívne odozvy boli práve pri električkovej trate, ktorá by išla cez Košickú. Investor ju plánuje práve v stredovom páse, kde je zeleň. To je teda, a pre cyklistov. Presne tak. To je nepriateľné pre mnohých ľudí, lebo tej zelene v Bratislave ubúda. A túto zelenú alej tiež zlikvidovať kvôli električkovej trati nezdá sa mi vhodným riešením, ale verím, že ak teda sa bude budovať táto trať, tak sa nájde nejaký kompromis, či už neviesť ju stredovým pásom, ale tak, aby sme čo najmenej ublížili zeleni. Aby sa zachovala aj zeleň, aby bola aj električková trať. Áno.
Počas vášho starostovania sa stala jedna veľmi pozitívna vec v mojich očiach, že ste vydali uzáveru na budovanie okolí Štrkoveckého jazera. Áno, ja som už v minulosti hovoril, že pri výstavbe, alebo výstavba sa dá zaregulovať územnými plánmi zón. Tieto územné plány idú veľmi pomaly, sú spracovaných je niekoľko, platné sú zatiaľ dva územné plány zóny a pri tom spracovaní územných plánov zón budeme postupne konať o vyhlásení stavebnej uzávery. Áno, niekedy koncom septembra bola podpísaná stavebná uzávera na Štrkovecké jazero. Je tam ale možnosť dotknutých osôb, respektíve podnikateľov, aby sa odvolali, tak sa aj stalo. Čiže stavebná uzávera zatiaľ nie je právoplatná, ale nemusia sa ľudia báť, že okamžite sa tam začne stavať, pretože robíme ten územný plán zóny a vlastne stavebná uzávera je vyhlásená, ak teda bude právoplatná maximálne 5 rokov alebo do schválenia územného plánu zóny. To vlastne je zákonný postup a zákonné možnosti. Čiže bráni to aj ľudí, ktorí chcú vedieť, čo v ich okolí sa bude stavať, ale zabezpečuje to aj ústavný zákon vlastníctva. Čiže keď fyzická alebo právnická osoba má stavebný pozemok, tak 5 rokov platí stavebná uzávera alebo do schválenia územného plánu zóny. Pred asi 2-3 týždňami bol taký workshop, kde spracovateľ územného plánu zóny Štrkovecké jazero práve v hoteli Junior, ešte teda spolu s ním sme pozvali ľudí dotknutej oblasti, aby do tých pripravovaných materiálov ešte zakreslili také detaily, ako kde chcú mať nejaké ihrisko, ako má vyzerať, alebo kde chce byť bežecká dráha a takéto drobnosti, ktoré by sme mohli zapracovať do tohto materiálu a ja verím, že začiatkom budúceho roka tento materiál už by mohol byť predložený na prerokovanie miestneho zastupiteľstva. Tak lebo to Štrkovecké jazero je naozaj nádherná časť Bratislavy. Určite mnohí Bratislavčania tam chodia aj, ktorí nie sú z Ružinova, takže to by bola škoda, keby sa to zastavalo. Áno, je to poklad. Ja pred tými 7 rokmi, keď som sa stal starosta, tak to bola, si pamätám, medzi prvými tlačovka, že toto územie si musíme ochraniť a zveladiť ho. Je tam mnoho problémov. Od vlastníctva pozemkov, všetci, alebo teda veľa ľudí vie, že pozemky, tam, kde je areál hier Radosť, kde máme amfiteáter a potom smerom k Ružinovskej vlastní štát. Kedysi tam boli aj prevádzky, bola tam taká drobná reštaurácia, ktorá musela odtiaľ odísť práve z dôvodu, že podnikateľovi štát nepredĺžil nájom a nemohol tam pôsobiť a podnikať. My tým, že tam máme toto detské ihrisko, tak môžeme ho rekonštruovať. Čiže to sa v tomto období deje a návštevníci aj teraz, keď sa tam pôjdu prejsť, tak môžu vidieť nové lavičky, opravujeme tie drevené hracie prvky, osádzame veľkokapacitné také krajšie smetné koše na Štrkoveckom jazere, len aby sme urobili väčší komfort pre tých návštevníkov, ktorí si tam prídu oddychnúť. A možno, že ešte jedna taká poznámka. Ľudia si myslia, že Štrkovecké jazero je špinavé, pretože je tam zákaz kúpania. Nie je to pravda. Je tam čistá voda. Čiže zajtra sa môžem ísť okúpať? Asi by vás policajti pokutovali, pretože zakázané kúpanie je tam kvôli tomu práve, že asi by ste sa nenatierali opaľovacím krémom zajtra. Ale trošku by mi bola zima. Áno, práve kvôli tomu, že keby tam bolo množstvo ľudí, tak práve tí by mohli tými krémami a prípravkami na opaľovanie toto jazero znečistiť, lebo nemá takú samočistiacú schopnosť. My ho práve čistíme, vysávame z dna usadeniny, tak aby bolo čisté. Sú tam ryby. Dokonca v minulosti bola súťaž v triatlone, kde teda som si aj ja zaplával legálne. Takže boli ste prví? Ale nie, mne išlo o účasť a dokonca my sme mali takú s mojimi bývalými zastupcami takú štafetu, že ja som plával, jeden kolega bicykloval a
tretí kolega behal. A keďže tých štafiet asi sme boli dvaja, takže dve štafety, teda tak sme dostali medailu, ale to bolo skôr za účasť a za zábava, ako že by sme súťažili a trúfali si vyhrať. Ale boli tam naozaj športovci, ktorí sú aj profesionáli a tí teda si vyskúšali aj plávanie v Štrkoveckom jazere. Tak je to škoda, že sa nedá kúpať v strede mesta, ale zase chápem. Na jednej strane treba áno. Treba sa starať aj o rybičky. Ja som tiež milovník vody, vodných športov, ale nech tam odborníci poradia. Zatiaľ je to rozhodnuté takto a my to rozhodnutie rešpektujeme a teda mestská polícia ho vyžaduje dodržiavať, aj keď ja som nezaznamenal, že by tam bolo nejaké masívne kúpanie ľudí. Raz za čas mi niekto pošle fotografiu, že tam je plavec, ale je tam plávanie zakázané alebo kúpanie zakázané práve z tohto dôvodu. Ale veľa ľudí tam leží na dekách, buď na tom štrku, ktorý tiež navážame, alebo na trávniku, ktorý je tam priláhlý. Keď ja verím, ešte sa vrátim k tomu územnému plánu zóny, tak veľmi by som si želal práve, aby sa nám vrátilo parkovisko, ktoré z časti vlastne súkromná osoba, aby tam prebehla zámena pozemkov a pripravuje sa tam jeden z návrhov je taký, že by tam mal byť taký plynulý breh, zatravnený breh smerom k jazeru a pod tým trávnikom by mali byť podzemné garáže, ktoré teraz je tam parkovisko, takže to by bolo fantastické a krásne by to skrašlilo to prostredie. To by bolo. No teraz idem na trochu menej pozitívnu tému a to je bývalé obchodné centrum v Ružinove a teraz sa to volá Hirošima, pretože to vyzerá ako naozaj po výbuchu. Tam zostal len skelet. Čo s tým? To je naozaj jazva v Ružinove, pretože ja si ešte pamätám, keď sme tam v Ružinove robili ružinovské hodové slávnosti, keď žil obchodný dom ľuďmi, ktorí tam chodili nakupovať. Keď tam bolo síce povrchové parkovisko, ale bolo parkovisko. Mne mnohí vyčítajú, že som mal na predvolebných billboardoch nový investor Josárie alebo Hirošimi. No nechal som sa možno, že tá moja dôvera bola možno, že zneužitá, možno nechtiac, kedy som dostal informáciu, že majiteľ tohto projektu rokuje. Dokonca po voľbách som sa stretol s mnohými záujemcami, ktorí naozaj rokujú a do týchto chvíľ rokujú s vlastníkom Hirošimy, dá sa to tak nazvať, lebo naozaj už ľudia to volajú Hirošima. Ale zatiaľ sa na ničom nedohodli. Ja už som skeptický a naozaj som mnohokrát doľutoval tú moju informáciu, ktorú teda už aj písali médiá, aj sa vyjadrovali spoločnosti, ktoré naozaj majú veľký záujem o to, aby odkúpili. Už ani nie je projekt, lebo ten je nerealizovateľný, ale pozemok, ktorý je v súkromných rukách a aby tam realizovali možnože predstavy, ktoré sa musia stretnúť s predstavami mestskej časti. V tejto chvíli tam rozbiehame územný plán zóny. A pohrávam sa aj s takou myšlienkou, že by sme aj v súlade s prípravou územného plánu zóny tam vypísali nejakú medzinárodnú architektonickú súťaž, aby si potom ľudia mohli vybrať z tej súťaže, že čo sa im tam najviac páči, aby spracovateľ potom tento návrh mohol zapracovať do územného plánu zóny a aby budúci majiteľ, keď to bude kupovať, vedel, a čo tam, aká predstava mestskej časti je, že čo tam vlastne má byť. Mojou takou predstavou je naozaj, aby tam bol fungujúci a zrekonštruovaný dom kultúry, ktorý teraz teda naberá na kráse zatiaľ v interiéri. A aby sme tam mali poriadne námestie, aby teda to plynulo, nadväzovalo, aj keď teda predelené Tomášikovou cestou ulicou s parkom Andreja Hlinku a pripravovaným parkom pred Panevropskou školou. Čiže toto by bola nádherná, nádherná časť Ružinova, centrum Ružinova s bulvárom, Ružinovským bulvárom, ktorý tiež existuje projekt, ktorý sa pomaly realizuje. A verím, že to by mohlo byť také druhé centrum Ružinova, tak ako je Eurovea. Ale v čom je problém? Problém je v tom, že vlastník, ktorý teraz už sa skrýva za cyperskú firmu, lebo dostáva pokuty, nie všetky platí.
je, aj my ho už exekujeme, ale na liste vlastníctva je cyperská firma. Čiže mm-hmm. posledné pokuty odišli na Cyprus. Ja som zvedavý, že čo nám z Cypru, aká korešpondencia príde. Už nie som naivný, aby som dúfal, že sa odkryje tento vlastník. Ale verím, že časom... Aj vy ani nepoznáte toho vlastníka? Je na liste vlastníctva aj cyperská firma. Predtým spoločnosť Josariu vlastnil pán Liška. S ním sme komunikovali. Aj s ním doteraz komunikujem. Aj mi predstavil ďalšieho investora, ale hovorím, už som skeptický, už nebudem hovoriť, kto to bol. Aké projekty mal v hlave. Musíme tam urobiť územný plán zóny. Ja som povedal pánovi Liškovi, že už tá trpezlivosť pretiekla. Neverím, keď nebudem mať podpísané nejaké zmluvy a keď naozaj niekto nepríde s tým, že na liste vlastníctva bude jeho meno, respektíve názov jeho firmy a s týmto človekom potom budeme rokovať. Každého to trápi, najviac aj tých obyvateľov, ktorí tam bývajú, pretože... Je evidentné, že na tom skelete sa pohybujú osoby, ktoré nemajú čo na stavenisku robiť. Za to by mala byť poriadna pokuta a žiaľ, tie pokuty idú na Cyprus. Policajti sa bránia vojsť na cudzí pozemok. Mám fotografie ľudí, alebo teda fotografie osôb, ktoré sa pohybujú po tom skelete, ale ak sa tam niečo stane, tak potom sa bude hľadať vinník, kto je za to zodpovedný. A zodpovedný bude vlastník tej stavby. Pretože my sme tam urobili štátny stavebný dohľad. Chýba tam časť plota už dosť dlhú dobu. Vieme o tom. Znova sme ho vyzvali, teda toho neznámeho cyperského vlastníka, aby si oplotil stavenisko, lebo mu na stavenisko chodia nepovolané osoby. A zatiaľ sme z Cypru žiadnu odpoveď nedostali. No to vám nezavidím. Presne tak a... Ja sa aj divím, že v zahraničí, keď stavebník nedodrží lehotu výstavby, tak potom má samospráva páky, či už zvýšením daní alebo pokutami. Alebo zbúrať to. Alebo zbúrať to na stavebníka, ale tu žiaľ je prvoradé súkromné vlastníctvo a keď je takýto nezodpovedný vlastník, o ktorom ani nevieme, že kto je vlastník, skutočným vlastníkom tohto skeletu, tak to vyzerá, ako keby sme boli bezmocní. Ja aj apelujem na poslancov Národnej rady, že tie zákony, mali by sme si zobrať aj ten dobrý príklad zo zahraničia, aby sme takéto zákony prijali, aby sme dali páku do rúk, či už samosprávy alebo štátu, to už je jedno, len aby sme dali páku takýmto, voči takýmto, dá sa povedať, nezodpovedným stavebníkom, ktorým je jedno, čo sa im deje na stavbe, až pokým sa niečo nestane. A potom naozaj nechcem strašiť nikoho, ale potom sa bude hľadať ten zodpovedný, kto je zodpovedný za to, čo sa deje na stavbe, ktorá je neoplotená, na skelete, ktorý je podľa mňa už s porušenou statikou, s náletovými drevinami, ktoré už sú pomaly stromy a vyrastá tam prales, kde sú aj holuby, ktoré obťažujú okolie. Takže možno aj potkany už tam sú. Možno aj potkany, presne tak. Takže toto je nezodpovednosť človeka, ktorý vlastne nejaký majetok a o neho sa nestará. A čo z toho má, tak to už o tom dejiny. Dane, ktoré ani nechcem sa pýtať, že či vôbec platí dane za pozemok, lebo Toto je nástroj. A keďže tie dane asi nie sú pre neho vysoké, tak možno, že to zvláda. A možno, že nie. Ťažko povedať. Ale to je... Zatiaľ ho to netrápi, ako vidím, pretože ten skelet tam stále stojí. Spoločnosti, alebo teda tí, ktorí by aj investovali, tak majú záujem, ale nedokážu sa dohodnúť. Vy ste spomínali, že máte v pláne nejaké parčiky a zeleň. Ja by som sa chcela spýtať, čo sa vám už podarilo nejakým spôsobom revitalizovať alebo dokonca urobiť nový park? Ja som veľmi rád, že po dlhých desiatkách rokov sme zrevitalizovali jeden z najväčších parkov v Ružinove, alebo ten najväčší park v Ružinove, park Andreja Hlinku. A to bolo ešte, keď neplatil zákon o poplatku za rozvoj. Už vtedy sme v Ružinove, teda pred týmto zákonom sme s investormi v Ružinove podpisovali zmluvu o spolupráci.
A jedna takáto zmluva hovorila aj o tom, že investori nám pomôžu finančne, ale peniaze sme nikdy nevideli. Skôr my sme im dali opraviť veľkú zájvojovú fontánu, vybudovať nové chodníky, osvetlenie, zrevitalizovať zeleň. Tá celková výška rekonštrukcie bola okolo 1 milióna eur a takmer 70-80% z tohto zaplatili súkromní investori. Ľudia si ten park chvália, chodia tam, oddychujú, tam je tam Wi-Fi, na ktorú teda môžu hlavne mládež používať. Trochu ma mrzí, že možno, že to je mládež, ktorá si neváži to, že ten park bol zrekonštruovaný, už niekoľkokrát bol postrikaný grafitami, zničené lavičky a smetné koše. Čiže to je taká možno, že nezodpovednosť a slabá výchova našej mládeže. Ale je to to najväčšie dielo, čo sa týka zelene, ktoré sa spoločne s poslancami nám podarilo urobiť. Ďalší park, už je známe, že vlastne mestský pozemok je pozemok pred Paneurópskou školou. To kedysi bol stavebný pozemok, už našťastie to nie je, lebo to je jedna z mála vecí, ktorá sa podarila v meste zmeniť územný plán a zmenami a doplnkami už je to park. A existuje tam projekt na Jedlý park v Ružinove, takže tu sa teším, že ak mesto vybuduje spolu s mestskými poslancami tento park. A potom ešte máme taký malý parček, ale parčík v Ružinove, ktorý tiež je môjim snom, aby... To je teraz taká zeleň, ale nie je to ešte park. A takým tajným želaním, aby sme aj túto zeleň prerobili na síce malý park, ale aby to bol park, ktorý bude slúžiť oddychu. Neprezradím, kde to je. Ja som už rozprával s ľuďmi, ktorí... Teda je tam jeden rodinný dom, ktorý má vjazd práve cez túto zeleň, že aby sme sa dohodli a urobili si vjazd z cesty. A ak sa takto dohodneme, tak možno, že do konca budúceho roka budeme mať ďalší, síce maličký park, ale ďalší park v Ružinove. No tak budeme držať palce. Na čo ste ako starosta najviac pyšní? Čo sa vám podarilo? Bolo to niekoľko vecí a nebolo to len starosta, ale celé zastupiteľstvo. My sme prví v Bratislave, ktorí sme začali rekonštruovať kompletne cesty. Na to nadväzovali potom rekonštrukcie chodníkov a budovanie bezbariérových prechodov prechodcov. A na čo sme pyšní a ja verím, že aj riaditelia našich škôl, materských aj základných, je to, že sme zrekonštruovali základné a materské školy, toalety, telocvične. Aj sme vybudovali také menšie telocvične vo vnútro v priestoroch tých budov, kde sa to dalo urobiť. Čiže boli sme tiež prvý a čo počúvam od svojich kolegov, starostov alebo aj od župana, keďže som aj župný poslanec a v rade škôl, župných škôl, tak sme asi jediní v Bratislave, ktorí to takto začali robiť a teda už to máme dokončené a teraz pokračujeme zateplovaním základných škôl, ale určite príde aj na materské školy. Nadviazali sme na môjho predchodcu, ktorý vymenil okná na školách a keď to prirodzene sme vyregulovali kúrenie, zrekonštruovali vnútorné vybavenie, telocvične, všetko išlo teda, alebo teda išlo to aj zo súkromných zdrojov, to boli tie spomínané zmluvy o spolupráci medzi mestskou časťou a investormi. Potom aj vďaka poslancom, ktorí v rozpočte uvoľnili peniaze na takéto dielo a vlastne aj z dotácií, či už zo štátu alebo zo samosprávneho kraja. Zvyšovali sme kapacity alebo zvyšujeme stále kapacity materských škôl. Môžem sa pochváliť, že tento školský rok, keď boli zápisy v materských školách, v úvodzovkách len 100 detí nad 3 roky neboli prijaté do materských škôl, preto len 100, ja by som bol rád, keby tam bola nula, ale z predchádzajúcich rokov to bolo aj viac ako 500. Čiže sa nám to znížiť. Pomaly darí. A takisto spomínaný park Andreja Hlinku, ktorý sme vybudovali a ktorý je takou okrasou v mestskej časti, kde sa konajú aj kultúrne podujatia. Kultúrne domy. Máme teda kultúrny dom na Ružinovskej a spoločenské domy
na Nivách a v prievoze na Kaštielskej. Zvonku ešte nevyzerajú tip-top, ale keď prídete donútra na Ružinovsku, kde sú aj plesy, tak ľudia, ktorí tam už dlho neboli, tak tí pozerajú, že čo sa s tým priestorom stalo. Asi pred týždňom som bol aj s architektom, ktorý robil práve kultúrny dom v Ružinove, tak tiež bol nadšený tým, že ako sa skrášlil. Ešte máme také drobné úpravy, dohodli sme sa, že príde, potrebujeme od neho súhlas, takže príde a povedal, že nemá problém s týmto, lebo vidí, že sa tu niečo deje. Na Nivách máme fantastické kino Nostalgiu, kde sme aj z grantov dostali peniaze, aby sme vymenili sedadla a tiež to bolo veľmi dobrý nápad nášho podniku Kultus, kde staré sedadla predával v dražbe. Čiže, a vypredali sa všetky, čiže či to boli zberatelia alebo kto už, ale naozaj sa vypredali tieto staré sedadlá, ale sú tam nové, pohodlné, je tam krásny zvuk 21. storočia a to kino dýchá naozaj nostalgiou, veľmi rád tam chodím, sú tam premietania pre seniorov a cez víkendy aj pre deti s rodinami, takže je toho mnoho, čo by som ešte mohol pospomínať, ale toto sú asi také najväčšie úspechy alebo veľké úspechy, v ktorých chceme pokračovať. A dúfam, že aj po nás, keď prídu naši nástupcovia, tak v tých ciest máme mnoho kilometrov, čiže ešte je čo robiť. Nedá sa to všetko jednorázovo. Potrebujeme dobudovať materské školy. Rokujem tiež s súkromným investorom, ktorý by z časti nám pomohol pri vybudovaní materskej školy. Tam sa jedná o kapacitu možno až 200 detí. Nebude to rýchlo, nebude to na budúci rok. Ale ak sa tak aj v budúcnosti rozhodnú poslanci, tak tých 200 detí by sme mohli ubytovať. Musíme sa venovať seniorom. Pribúdajú nám seniory. My máme dva domovy dôchodcov, platia nové zákony, čiže keď, tak by sme mali budovať také menšie, menej kapacitné domovy seniorov, opatrovateľské centra, všetko teda, čo teda potrebujeme, lebo ten vývoj ide ďalej. Máme nejaké prognozy, koľko detí pribudne, koľko pribudne seniorov a tomuto sa musíme venovať aj v budúcnosti. Tak ja vám budem držať palce a ďakujem, dúfam, že si nájdete čas a aj prídete na budúce. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie, určite prídem. Ďakujem, milí priatelia, že ste boli s nami.